Drahí bratia a sestry, rodičia našich ešte stále snúbencov, ostatní z rodiny, hostia, priatelia, známi, ale predovšetkým vy, Lukáš a Darinka. Prichádzate dnes tu do Božieho chrámu, aby ste tu pred svedkom cirkvi, teda pred mojou maličkosťou, ale aj pred vašimi svedkami, či už tými dvoma, ktorí sa podpíšu, ale aj celou vašou rodinou a vašimi známymi, prichádzate, aby ste prijali sviatosť manželstva. Je to vo vašom živote veľká udalosť a verím, že sa dnešný deň tešíte, pretože my sa z vás naozaj tešíme a teší sa celá cirkev, pretože vašim manželským zväzkom pribudne v cirkvi nová rodina, nové rodinné spoločenstvo. A tak práve preto budeme dnes prosiť. Cirkev prosí svojho ženícha, aby vás požehnal a aby vás stále sprevádzal v tomto manželstve. Aby to vaše manželstvo bolo naozaj Pánu Bohu na slávu, vám na radosť, na spásu, aby bolo požehnaním nielen pre vás, ale pre celú vašu rodinu. Preto vás srdečne vítam v tomto Božom chráme.